Nevšedný hudobný zážitok pripravilo pre milovníkov vážnej hudby Liptovsko-hrádocké občianske združenie neprofesionálnych umelcov Art Studio. Zorganizovalo jeden zo 7 koncertov Festivalu komornej hudby Konvergencie na Slovensku v priestoroch Evanjelického kostola. Pri zrode myšlienky obnovenia zázemia vážnej hudby v Liptovskom Hrádku stál hudobný vedec a hrádocký lokálpatriot Andrej Šuba. Na predposlednom zo série koncertov po Slovensku Sláčikové kvinteto pod vedením riaditeľa festivalu Konvergencie, violončelistu Jozefa Luptáka, predviedlo komorné diela troch romantíkov 19. storočia Jána Levoslava Belu, Antonína Dvořáka a Johannesa Brahmsa. Ja som vlastne vyštudoval hudobnú vedu a tá vážna hudba to bolo vždycky niečo, čo mi na Liptove chýbalo, kam sa vraciam rád. A keď tu vzniklo Art Studio Liptovský Hrádok, tak sa tu vytvorila ideálna platforma, aby niečo vzniklo vlastne zo spodu, z toho, že to ľudia vyhľadávajú a chcú. No a tým, že žijem v Bratislave a profesionálne pôsobím v hudbe, tak som mal kontakty na hudobníkov a tak vznikol nápad vlastne pozvať ich sem, zorganizovať tu koncerty vážnej hudby. Tento program inicioval, dá sa povedať, Andrej Šuba. On nám navrhol Belové kvinteto, keď nakoľko momentálne vlastne len vyšlo, sa vydalo v publikácii novej. Ja som rozmýšľal, že vlastne ako ten program pripraviť, ako ho koncipovať. Mohol by byť pripravovaný ako čisto slovenský, dajme tomu, ale viac ma zaujímalo postaviť Jána Levoslava Belu do súvislosti medzinárodných. V tom zmysle, že naozaj velikáni ako Johannes Brahms alebo Antonín Dvořák sú už dá sa povedať, že notoricky známy a Ján Levoslav Bela je zatiaľ slovenský zabudnutý autor, ktorého by sme mali viac postaviť do európskych kontextov. Vážna hudba, keď je v špičkovom podaní, keď je vhodne vybratý repertoár, tak dokáže osloviť každého. Tak si myslím, že vlastne takéto podujatia majú význam pre ľudí, ktorí pociťujú nedostatok príležitostí vlastne stretnúť sa s klasickou hudbou. S tou našou kultúrou to je nie až také zlé, len sa musí tá kultúra dostať ľuďom. Máme naplánovaný koncert absolventov tunajšej základnej umeleckej školy, ktorí pôsobia v súčasnosti ako hudobní profesionáli, pretože si myslíme, že je dôležité, aby ľudia vlastne v Liptovskom Hrádku vedeli, že koľkí vynikajúci hudobníci, ktorí pôsobia v Slovenskej filharmónii alebo v štátnej filharmónii Košice alebo trebárs aj v zahraničí získali tu hudobné vzdelanie a budeme radi, keď sa nám ich podarí sem pozvať a vrátia sa a odohrajú vynikajúci koncert.